Konečne vyzerá Land Cruiser dobre po dlhých rokoch, ale stále tam pre Európu nenamontujú poriadny motor. Ale nevadí. Chceš nadúpaného landiaka? Odpoveď je Lexus GX. Čau, kanál Weekend P2 a to, že Land Cruiser sa mi vždy páčil, ale vždy tu boli iné offroady, za ktorými sa mi nakoniec otočil krk a potom aj vyprázdnila peňaženka. Toyota so svojou legendou však u mňa nikdy nebola v úzkom hľadáčiku, lebo aj keď sa mi páčil celkový inžinierský prístup k riešeniu problému offroad auta, teda robustné, jednoduché, rokmi overené čudo na cesty a necesty do nekonečna a ešte ďalej, tak sa mi nepáčil dizajn, hlavne interiéru. Zvlášť staršie kúsky, že svetlá koža a drevené dekory. No ale teraz už pár mesiacov pozerám a čakám, kým ju budem môcť vidieť niekde naživo, lebo nový landiak vyzerá dobre, dosť dobre na to, aby nahradil Wranglera. Konečne vyzerá štýlovo, teda meritko mojich očí. Jednoducho som človek, ktorý pri kúpe veci nehľadí len na praktično, ale aj estetično. Máme tu teraz pekné krabicové Neo Retro, čo je ale dosť retro je motor, ktorý bude dostupný pre Európu za znova 150 kW štvorvalcovo dízlový, čo je pre mnoho ľudí fajn, lebo nezničiteľné auto bude stále dostupné s relatívne super simple rokmi overeným motorom, ale mňa by viac presvedčila americká iForce Max motorizácia, teda hybrid s benzínovým štvorvalcom. Verím, a aj keď tomu nedávam žiadnu šancu, že nakoniec to Toyota nejako zmákne, lebo keď Defender, aj Wrangler a aj Bronco vedia byť v EÚ s fajnovými výkonnými motorizáciami dostupné skrz oficiálnych dílerov, prečo by k ním nemal patriť aj Land Cruiser? Daj vedieť do komentu, či sa ti tiež nový landiak páči, tak ako u nás bude dostupný, teda iba s dízlom. Práve diesel by dával najväčší význam aj pre mňa, ale tak život je krátky a štvorvalcovú naftovú 2.8 som si už veru užil, lebo keď chceš mať v novom Land Cruiseri pod kapotou čosi zaujímavejšie, pozri sa na Lexus. Vo svete je strašne veľa aut, ktoré sú bombové, ale nie sú dostupné na Slovensku, v zmysle normálne cez oficiálneho dílera. A tak riešiš dovoz od niekiaľ. Toto je prípad aj novej Toyoty Land Cruiser, respektíve Lexusu GX 550, ono je to totiž skoro to isté auto. Dalo by sa povedať, že GX je vlastne len najlepší stupeň výbavy Land Cruisera, alebo skôr naopak. Oba majú skoro rovnaký bočný profil, oba sú postavené na rebrinovom ráme, teda body on frame konštrukcia, a že vraj skutočné offroady sa už prestávajú vyrábať. Stoja na platforme GAF a sú konštruované ako 7-miestne vozidlá. 7 miest na sedenie však nebude dostupných v každej výbave a zdá sa mi, že landiak bude u nás dostupný iba ako 5. Štandardne bude u Toyoty 2.8 diesel a 8-stupňový automat, hoci pre rok 2025 by mala Toyota prísť aj s hybridným dízlovým pohonom pre landiaka. Problém je, že sa mi najviac páči Lexus a jeho 3,5 litrová V6 spriahnutá s 10-stupňovým automatom. 260 kW a 650 N, to už je skoro ako môj Jeep a nad tým sa už dá seriózne uvažovať. Kým neuvidím cenu za auto plus dovoz a prihlásenie. Na strane druhej ma oveľa viac láka toyotiacký interiér, ktorý má menší displej a viac tlačidiel. Hoci aj Lexus bude mať v interiéri niektoré tlačidlá len tak prebraté od Toyoty, toto bude naozaj drsňacký Lexus, až sa mi sem to L-ko v znaku skoro vôbec nehodí. Akože áno, interiér bude mať GX rafinovanejší, luxusnejší, ale zase na prvý pohľad okrem displeja až takú veľkú zmenu v ňom nevidieť. Pohon permanentná štvorkolka s redukciou a v závislosti od výbavy aj s uzamykateľnými diferenciálmi, teda okrem predného. Ale pozor, Toyota by mala byť dostupná s offroad fičúrkami už v základe, teda veci ako multiterrain select, downhill a crawl control, teda udržiavanie rýchlosti pri offroad jazde a tak. Lexus bude mať tieto srandy dostupné vo výbave Overtrail. Rozdiel bude aj v riešení odpojiteľného predného stabilizátora. Toyota to bude mať pod názvom SDM, Stabilizer with Disconnection Mechanism. Lexus bude v tomto sofistikovanejší, ten bude mať EKDSS, Electronic Kinetic Dynamic Suspension System. A to bude čosi ako samostatne elektronicky čiastočne odpájateľný stabilizátor. Toyota je v tomto jednoducho viac offroad a Lexus viac komfort, ale asi by si museli jazdiť fakt hardcore veci, aby si to potreboval rozlíšiť a na ceste bude GX-ko skrátka lepšie. Nájazdové a prechodové uhly sú u oboch modeloch jemne odlišné, ale líšia sa aj od stupňa výbavy. Toyota má miery 30, 25 a 22 stupňov a Lexus 26, 23 a 22 stupňov. Všakovaké bezpečnostno-komfortné oné budú na oboch autách ale rovnaké, aj preto Land Cruiser prichádza po prvýkrát v histórii s elektrickým posilňovačom riadenia EPS. Je mi jasné, že u nás nie je dostatočne veľký trh na to, aby tu predávali takéto autá s motormi určenými pre iné trhy. Rozumiem aj
zdanlivému debilizmu EU obmedzení, ale sú to len krčmové dristy, lebo opäť pozri na Jeep, Ford a Land Rover, jednoducho dá sa. Na strane druhej, tak ako boli kedysi top vysnívané auta športiaky, tak teraz v SUV dobe sú topkou práve offroady. A kupujú si ich aj ľudia, ktorí s tým nepôjdu v živote ani len po poľnej ceste. Nový Land Cruiser tu našťastie bude a dovolím si povedať, že veľa ľudí ho nebude iba chcieť, ale si ho aj reálne kúpi. Na obrázkoch vyzerá krásne, drsňacky, štýlovo a bude to aj veľmi praktické auto. Sklamaním je pre mňa motor, teda ten, čo u nás bude dostupný, ale tak uvidíme, koľko korún naviac si priplatíme za dovezené kúsky. Každopádne teším sa, až budú noví landiaci behať aj po našich cestách bez ohľadu na to, čo bude pod kapotou. A vlastne niekde vzadu v gyroch mozgových tak potichu prekladám kartičky s plusmi a mínusmi ohľadom toho, či by mi ten diesel až tak veľmi vadil. Tak veľmi sa mi tá Toyotka páči. Tak si ešte chvíľu počkáme na cenu a reálne dojmy zo skutočného auta. A vďaka za každý koment a odber na kanál. Čau!